Jak to mění ten tvůj jiný stav, to těhotenství? To brúško. Pomerne zásadne, lebo okrem tých fyzických zmien, ktoré sú pre mňa dosť ťažké, cítiš sa už v tom poslednej fáze ako taká matrona, alebo proste veľryba, nevieš, proste všetko ťa bolí a nevieš sa poriadne hýbať. Já jsem nevypadala jako Zuzka. Ne, já jsem se tě pak bála, že mě Ano, sníš. všichni se mě báli. Najťažšie na tom tehotenstve, že ku mne sa ľudia začali správať inak, že ty si vlastne 35 plus rokov buduješ proste nejaký život a nejaké renomé a zrazu to z ničoho nič vlastne neplatí. Hej. A tebe sa nič nezmenilo, len si tehotná. Minule sa ma proste jeden minister pýtal, že či som proste bola na tom odbere plodovej vody, lebo že už mám vyšší vek. Já si jenom neumím představit, že kdyby ty ses ho zeptala, jestli náhodou mu někdo taky neodebral nějakou jeho tělní tekučinu. Přesně, jako aby už jste si nechal zkontrolovat to sperma, už taky máte docela věk. Alebo či bol na prehľadke prostaty, rozumiem. Nebo na kolonoskopii. Ale na kolonoskopii.